Pane, si so mnou vo všetkých radostných, ale aj ťažkých chvíľach môjho života, moje bolesti, utrpení, odmietnutí, opustenosti. Nikdy ma nenecháš samého. Dovoľ mi dnes byť s Tebou v hodine Tvojej slávy aj v hodine Tvojho umúčenia. Pomôž mi s otvoreným srdcom odpovedať áno na každú Tvoju výzvu. Svätá Rita, nevestá ukrižovaného, vždy si zostávala v Ježišovej blízkosti. Nauč ma kontemplovať jeho tvár, aby som v ňom vedel nájsť svojho Spasiteľa a toho, kto ma miluje viac než čokoľvek v mojom živote. Vypros mi milosť verne slúžiť Bohu v tichosti srdca, aby on bol tým, kto je na prvom mieste v každej mojej činnosti. Amen.